Tradičné vianočné trhy v Žarnovici bývajú zväčša o domácich predajcoch a ručných výrobkoch. Štandardne predávajú a vystavujú práce svojich žiakov všetky školy či zaujímavé združenia v Žarnovici. Predávame výrobky, ktoré vyrobili naše deti na výtvarných výchovách. Sú to výrobky z papiera, z bavlniek, z vlny. Ako sa vám predáva? My sa tu tak striedame po hodine, ale predáva sa nám veľmi dobre, sme veľmi spokojní. Vence, pohľadnice, tam máme ozdoby do sádry a také ozdoby. No tak máme náramky, máme ikebany, ten veniec adventný, máme tu sviečky ručne robené, potom máme keramických také snehuliakov, zvončeky na sviečky tamto. Väčšinou sú to výrobky z papiera a z pediku. A tuto kolegyňa to má hačkované výrobky. A ako idú obchody? Chodia ľudia, nakupujú? Ale obzerajú, ale dá sa. Tento rok je lepší ako v lani. Čo tu predávate na týchto vianočných trhoch? My tu ponúkame palacinky, ale nie sú na predaj, sú len za taký dobrovoľný príspevok, to je vlastne v rámci kultúry. A ľudia chodia na tieto palacinky? Majú záujem? Chodia, hej, hej. No najviac zo všetkého išlo na odbyt Imelo, ktorého už po obede zostalo len pár kúskov. Samozrejme, okrem vianočného tovaru a tradičných pochutín sa súbory, zbory a školy postarali aj o duchovnú atmosféru tohtoročných trhov. Program bol pripravený bohatý, s tým, že oproti predchádzajúcim rokom už aj do obednejších hodinách vystúpili naši školáci. Po obede je tiež bohatý program, s tým, že takým zlatým klincom je vystúpenie nášho speváka, teda nie nášho speváka, ale slepého speváka Maroša Bangu. Ďalej je tu David Band, no a tradične už aj žiaci základnej umeleckej školy, zo základnej školy, spevácky zbor Prameň a spevácka skupina Žarnov. Okrem 27 stánkov a takéhoto kultúrneho programu, návštevníci tohto ročných vianočných trhov sa mohli aj tento rok pristaviť pri živom Betleheme. Tento rok s ešte väčším počtom zvierat. A navyše s jednou novinkou. Kráľa si tento rok zahral miestny kaplán. Keď som videl plagát z minulého roka, vlastne plagát na tento rok, na ktorom bola fotka z minulého roka, a videl som, že nebudem tam sám, taký tridsiatník, a že aj Jozef hrá človek, ktorý tiež má už teda nie tínedžerský vek. Priznám sa, že sa mi nechcelo robiť nejakého šaška medzi deťmi. No ale povzbudil ma Jozef, ktorý teda už má 34 rokov, tak som si povedal, že podporím takúto dobrú vec. To, ako sa mládežníkom z pastoračného centra tohtoročný Betlehem vydaril, kto čo predával, aký program si pre prítomní žiaci pripravili, sa tradične na väčšej ploche dozviete o 2 týždne z našej rubriky Kultúra.